Vítam ťa v ďalšom vlogu, v ktorom sa znovu budeme pasovať so Zuzkynými výzvami. A ako prvú výzvu, alebo jednu z mnohých výziev, bola od Zuzky, teda aby sme si vybudovali parenisko. No ale keďže my sme robili na chalupe v lete veľké upratovanie, všetko som si nechal odviesť, aj okná veľké, aj všetok materiál, ktorý som myslel, že už nebudem potrebovať, pretože ja som s permakultúrou ako keby nemal čo dočiniť, nevedel som, čo to znamená, nesledoval som to proste. Tak som to proste nechal odniesť. A teraz banujem, pretože veľa vecí by som mohol použiť napríklad na vybudovanie toho páreniska. A keďže vlastne Zuzka mi radila, respektíve hovorila, že mal by som to robiť spôsobom, že recyklujem, robím z materiálov, ktoré mám na pozemku, alebo kúpim si niečo z bazára, alebo ja neviem, niekto vyhadzuje niečo, tak to použijem, tak išiel by som do toho takto, lenže keď mám teraz tráviť čas hľadaním po bazošoch, mám si to nejak zháňať rôzne drevá, rôzne okná, nejako jednoducho investovať do toho ešte viac pozornosti, ako by som investoval, kebyže prídem do obchodu a kúpim, tak mi to príde také, že menej tej energie, času a dokonca možno aj peňazí, aj ísť niekde po to, potom ísť po niečo druhé a podobne, tak menej toho úsilia ma bude stať, keď si fakt nejaké to parenisko kúpim. Takže áno, dokázal by som si ho aj sám skonštruovať, verím si natoľko, ale fakt, keď pozerám aj na tie ceny tých parenisk a celkom aj kvalitných z pevného dreva, za 60 eur, za 65, za 100 eur nejaké parenisko, ktoré by mi malo vydržať nejaký ten čas, tak si hovorím, že aj škoda ho nejako vyrábať alebo zháňať tieto všetky veci, pretože fakt je to dosť dobrá cena. Takže rozhodol som sa, že výzvu ďalšiu od Zuzky vybudovať parenisko, tak vybudujem ho tak, že si ho jednoducho kúpim a možno sa pre jedno z tých rozhodnem. Takže toto bola prvá výzva. Ďalšou výzvou bolo, aby sme si s Julkou prepočítali nejakú našu pestovateľskú spotrebu. To znamená, v prvom rade určili si pozemok a tú veľkosť toho pozemku na to, koľko môžeme vybudovať záhonov, koľko môžeme venovať tej plochy na pestovanie a na základe toho by sme si mali aj vypočítať, aj na základe našej spotreby konzumentskej, koľko dokážeme vlastne zjesť tej zeleniny alebo tých potravín, ktoré si vypestujeme. A my sme to tak rátali, akože stravujeme sa pomerne zdravo. Keď chodíme nakupovať, tak nakupujeme minimálne 80% potravín je zelenina a ovocie. Samozrejme niektoré sú aj exotické, ktoré tu nevypestujeme, ale minimálne tých 50-60% zeleniny kupujeme a je to polovica každého nákupu, čo by sme si mohli dopestovať aj sami. A preto si myslím, že aj tá naša spotreba tej zeleniny je v rámci celého roka dosť vysoká, čiže určite chceme teda obetovať veľa z toho pozemku na to pestovanie, aby sme si minimálne tých 50% tých plodín dokázali vypestovať a mali z vlastnej spotreby, teda z vlastnej produkcie. A koľko toho bolo, alebo má byť, to ešte presne nevieme, pretože nebudeme mať skleník tento rok, takže nevieme vypestovať vlastne to, čo by sme mohli v tom skleníku. Uvidíme, čo vlastne do toho pareniska vojde, ale dá sa povedať, že to naše prvé pestovanie bude rozdelené do 4 záhonov, takže budeme sa snažiť vybudovať 4 záhony, do ktorých vlastne budeme pestovať to, čo sa všetko bude môcť v tej nadmorskej výške 820 plus tých podmienkach urodiť. Takže nemáme nejaké úplne presné výpočty, lebo ideme si to asi najskôr vyskúšať. Čiže tak nejak sme sa dohodli so Zuzkou, že 4 záhony by mali postačovať a vlastne neskôr ich možno zdvojnásobíme na 8 plus pridáme ešte ďalšie, takže budeme sa usilovať o tú maximálnu možnú pestovateľskú produkciu, akú budeme schopní vytvoriť. Čaute. Ahojte. Ideme za pamiatkárom naším, ktorý nám pomáha riešiť dotácie a schvaľuje procesy a podobne. Pretože tým, že máme kultúrnu pamiatku, tak potrebujeme od každej blbostinky, maličkosti, úplne každú jednu vec potrebujeme prekonzultovať, pretože nie všetko je na tej pamiatke povolené. A napríklad teraz ideme prekonzultovať jazierko, prekonzultovať stodolu a dreváreň, či sa môže vlastne zhodiť, aby sa vybudovali nové základy. A toto všetko proste potrebujem vedieť od pamiatkára, či je to možné, pretože ak by sme si svojvoľne hociako začali prerábať a meniť podľa svojich predstav, tak mohli by sme dostať veľké pokuty a mohli by sme prakticky mať s tým problém. Takže každú zmenu, ktorú potrebujeme a chceme urobiť, tak musíme prekonzultovať. Takže ideme na konzultáciu, ideme to všetko vysvetliť, čo chceme a povieme si potom, že čo z toho vzniklo, čo môžeme, čo nemôžeme, takže uvidíte. Konzultácia dopadla dobre.
jazierko na tomto mieste môže byť, takže to je také hlavné, že môže byť. Avšak musím oddeliť tú vodu od tejto budovy, malo by ísť čo najďalej a musím tú vodu dostatočne zabezpečiť tak, aby stekala do potoka hneď, aby nešla až vlastne poza celú budovu. Čiže OK, nejaké opatrenie urobíme. Máme, neviem aký dátum, ale je už marec a už to tu je bez snehu, takže môžeme sa postupne pozrieť aj na to, ako vyzerá pozemok, kde sú také teplejšie miesta a sneh tu už nie je, to znamená, že neviem to odhadnúť, že kde sú tie najchladnejšie miesta, ale už to tu mám nejakým spôsobom zmapované, takže viem to odhadnúť. Takže takto. A máme začiatok marca a už sú tu kvietočky, postupne rastú, takže budeme tu mať trvalkové záhony, kade tade po pozemku. A tieto trvalkové záhony budú určené na to, aby sme my nemuseli non-stop celý pozemok kosiť, pretože všimnite si, aký ten pozemok je veľký. Je až k tamtému stromu, k tamtému úplne vzadu. A to kosenie vyzeralo tak, že sme jednoducho celý víkend kosili, hrabali, vlečkovali a odnášali na kompost tú trávu, takže je to... Som rád, že nebudeme to musieť už takto vo veľkom robiť a budeme to robiť len prakticky výnimočne alebo len na určitých oblastiach, takže teším sa na to. Inak dneska sme tu prišli s tým, že tu bude krásne slnko, ale nie je. A pán Daniel Čmel vyťahol túto dosť dobrú čiapku. Dúfam, že ťa zaostrilo. Čaute, tak ide sa vám pochváliť s tým, že už mám prvé klíčky, vyklíčené rastlinky. Konkrétne ide o nejakú papriku, ale ja neviem akú papriku, pretože ja som si totižto dal takéto listočky do tých črepníkov a na tých listočkoch je QR kód. A vlastne ja som si myslel, že ten QR kód je na to, že keď si ho zobrazím, tak budem vedieť, o aké papričky ide. Lenže ten QR kód vedie len na stránku, webovú stránku, kde je predaj semienok a tým pádom ja musím teraz zistiť, že kde som čo posadil a bude to asi problém, pretože týchto výstrižkov mám viac a sadil som vlastne do viacerých črepníkov a rôzne tie odrody. Takže prvá chyba hneď, ktorú som si uvedomil, je, že som vlastne neposadil, teda neoznačil som si tie sadenice, takže mám čo robiť teraz, aby som nejako to zistil. A keď sa pozriem na ostatné, tak tie vyzerajú, že stále nič vyklíčili, respektíve vyklíčilo len toto sadenisko. A konkrétne tu môžu byť buď čili papričky alebo nejaké papriky. Takže som zvedavý, čo to bude a idem teda sa pokúsiť nájsť vlastne tie odrody, ktoré som tam posadil. Tu máme taký už malý zelerik. A tu vidím úplne, že začínajúci ďalší. Tuto úplne. A tu sa nám krásne vynárajú ďalšie fantastické klíčky. Krásne ich popolievam. Nech majú dostatok životnej energie. A nech vás krásne potom papáme. A tu nevidím zatiaľ nič. Žiadne drobnôstky. Tie, čo sme zasadili ako prvé, tie, čo už mesiac skoro nie sú vôbec vyklíčené, tak sme sa rozhodli, že ich naspäť vysypeme tú zeminu do toho tu celého a vysadíme tam niečo nové. Uvidíme ešte, že čo podľa toho, čo Zuzka poradí. No ešte toto idem poliať. Trošku. Keď sme doplňali ešte tú zruš tabuľku, tak Zuzka hovorila, že ako si predstavujem svoj život na tomto pozemku, na jar, v lete, na jeseň, v zime, čo všetko budem robiť ráno, na obed, večer,
teraz opäť o 10, o 20, o 30 rokov. Čiže tak nejak sme sa začali zamýšľať, že akým spôsobom by sme ten pozemok dokázali využiť a čo všetko tam chceme robiť. No a tam vznikol taký vtipný príbeh alebo vtipné rozprávanie z mojej strany, že áno Zuzka, ja som homo panelákus, bytovkové dieťa, ktoré áno, síce od 13 rokov chodil som na chalupu, robil som tam, ale to nemalo nič spoločné s pestovaním, s farmárčením. Jednoducho, ja som si nezasadil v živote ani kaktus, nič som nepestoval a nechoval. A teraz ja si mám predstaviť, že aký bude môj život na farme, čo budem robiť ráno, čo budem robiť na obed, po obede. Čiže Zuzke som povedal, že ako si to ja predstavujem, jak to mám teraz a čo by som si vedel predstaviť na tom dome. Tak ráno by som vstal, išiel by som sa prejsť asi, ja neviem, po tráve trošku, možno na boso, možno by som sa išiel hneď opláchnuť do jazierka, išiel by som si dať asi jogu, alebo išiel by som si zabehať, potom by som prišiel, išiel by som si zacvičiť, po cvičení by som si dal asi dobré jedlo, a po jedle by som sa vyvalil asi na lehátko, na slnko. A vlastne takto som to začal hovoriť a nič spojené s pestovaním, s farmárčením, so zvieratami tam vôbec nebolo. Čiže fakt ma veľmi zaujíma, že aký ten život bude mať o niekoľko rokov. Neviem si to absolútne predstaviť, lebo nikdy som taký život nežil. A verím, že sa mi to nejako nezbrídi, neznusí, že budem musieť ráno ísť krmiť, brať vajíčka a takéto veci. To úplne v pohode si viem predstaviť robiť, nie je to absolútne nič náročné, je to príjemná aktivita, takže sa veľmi na to teším. Ale absolútne si to zatiaľ neviem predstaviť, pretože ja som taký život nežil, takže skôr by som potreboval od Zuzky nejak tak nalinajkovaný taký deň, že ako vyzerá bežný deň na farme, alebo ako vyzerá proste ten bežný deň na tej záhrade, čo všetko treba robiť. Áno, viem, že tam určite budem chodiť do kompostu vyhadzovať, viem, že tam budem chodiť určite pracovať s tými zvieratami, že každý deň ich bude treba nejakým spôsobom hospodáriť a tak. Jedna vec mi určite aj neresonuje a to je tá, že fakt, keď chcem mať farmu a zvieratá, musím tam byť každý jeden deň. Nemôžem si dovoliť odísť ani na dovolenku, nemôžem si odísť, ja neviem, do Ázie na mesiac. Nemôžem jednoducho nič takéto robiť. Som závislý na tej farme, ako keby som takým jej v úvodzovkách otrokom. A toto by som nechcel takto žiť a práve preto premýšľam aj nad tým, že ak by sa podarilo, ak by na to boli možno aj peniaze alebo nejaké dobré kontakty a vzťahy, tak chcel by som mať človeka, ktorý by mi na tej farme niekedy pomáhal. Dajme tomu, že ja odídem preč a človek príde, môže to byť len sused alebo nejaký známy alebo niekto z rodiny, kto by aspoň prišiel za odmenu, že si môže zobrať, ja neviem, zeleninu, môže si zobrať vajíčka, môže si zobrať, ja neviem čo, alebo mu aj zaplatím, aby vlastne v tom čase, keď my budeme preč aj s celou rodinou, dajme tomu, tak aby si ten dotyčný sa mi mohol postarať o ten pozemok na ten daný čas. Čiže ak by sa to takto dalo riešiť, tak bol by som veľmi spokojný, pretože tým pádom nič nebráni v tom, aby sme to takto mohli realizovať. Takže moje predstavy v budúcnosti, v zime čo chcem robiť, v lete čo chcem robiť, som si v tomto prípade nevedel nejako ani predstaviť, pretože fakt ja som to nezažil nikdy. Takže tu nás sú nejaké koníky. Odtadiaľto mám povolené, že si môžem prísť po hnoj. Musím si ho sám samozrejme nabrať, samozrejme prísť. Práve kvôli tomu som si dal na auto namontovať ťažné zariadenie, aby som si mohol kúpiť vlečku a aby som mohol nosiť hnoj. Takže to sú zaujímavosti, kedy fakt, keď sa chcete stať farmárom, tak alebo pestovateľom, tak to si neobnáša len to, že áno, musíš si kúpiť semienka, musíš ich zasadiť, musíš sa starať, polievať. Ale fakt, keď to chcete robiť vo veľkom, tak potom jednoducho aj tie investície typu ťažné zariadenie, vozík, teraz to treba kúpiť, teraz to treba niekde skladovať, a už vlastne sa stávam iným človekom. A robil som si aj srandu z toho, že ešte pred pár rokmi som si hovoril, no keď sa mi bude takto dobre dariť a neviem čo, budem mať viac peňazí, tak si kúpim nejaké Audi, nejaké auto športové s vysokým výkonom a takto parádne sa mi bude jazdiť. No a prešiel jeden rok ani nie a ja si namiesto športového značkového luxusného auta idem kúpiť vozík a budem kydať hnoj a nosiť si hnoj za vlečkou, teda na vlečke. Čiže veľmi zaujímavé zmeny v mojom živote. Takže toľko v dnešnom vlogu. Verím, že sa vám aj tie moje pestovateľské pokusy a omily nejako vás zaujímajú, nejako vás inšpirujú, alebo len tak zo srandy si to pozeráte. Každopádne štvrtky sú tieto pestovateľské vlogy a v nedele sú moje expertízne, profesijné, trénerské vlogy, kde fakt koučujem klientku. Takže majte sa krásne a vidíme sa štvrtky v nedele na YouTube.